nemám okuliare, nemám tú onú čapicu nejakú, alebo čo to treba na toto, ale je tam voda. Je tam voda v tomto čude, ktoré sa volá Rosič od Villageru. Je úžasný, má neuveríte výkon 1,5 kW, má tlakové čerpadlo, ktoré tlačí tú kvapalinu, má 14 litrovú nádrž a čo už do nej dáte, to je úplne na vás všetko. Je to skvelý pomocník, naozaj, hlavne tam, kde nie je elektrika, kde nie je nič, no musíte naliať trošku benzínu, je to dvojtakt, to viete, že jak sa mieša olej s benzínom do dvojtaktu, hej, ale je to obrovský pomocník do veľkých sadov, do viníc, takých nie úplne veľkých, hej, ale no pomôže vám. Ja ho síce doma nepotrebujem, ale som sa s ním skamarátil a dúfam, že sa s ním skamarátite aj vy. Rosič od Villageru.